5-6. Jeden light. To ma vydal aj tá. Setra. Setra je setra. Ten bude spotovať tým TDčkám. A nemalo byť vidno, že? Teoretik už. Pánečko, kde to zase tie metka išli tam? Sa túla do rohu. Krásne. Krásne si to spotol. Úplne, že na parádu, veru. Hihi. Zdravok, ďakujem za follow. Daj. Dva, tri. Ahoj, potahálko, čau, es. Vítaj. Vy 6. Kopec nám prehrali. Pekné to je tam, no. Vždycky dobrý výber hudby.
Ďakujem. No, došla mi káva, asi pôjdem po tejto hre si urobiť kávičku, vypovia. Bubíček sa ozval. Tak to. Čo tam oni majú ešte? PDčka. Aha, Helkatko, že dieze, kdeže si? Aj. Teoreticky, hej, no len. Kačko pôjde až sem za skalu. No. Toto je Iron Maiden.
Ani potvora. Prečo tam išiel zomrieť ten s tou R25-kou? Išiel ho zabiť, no to hej, mi je jasné. Čo včul? To je stará pesnička toto, ojoj. No, tak nakoniec. Nakoniec sa to podarilo. No. Ako sa ten som A Friend Who Shot Stranger. A ja tú kávu som si chcel ísť dať spraviť, že? Tak dajte mi chvíľočku, momentík. Idem si urobiť tú kávičku. Jap, hneď som tu. Ale mohol som za to dostať aspoň M-ko, keď som tam mal aj spot, tam mám 5000 kombi plus 3 kg.
No. Tak hej, no, no to zobe po 100, 110, 120, také ozobávatko, ale zase, keď každých 20 sekúndy, vieš, a že nemáš tvrdé tanky proti sebe, že prebíja to, že to mapené, tak dá sa s tým naplieskať. Mal som aj hry aj vyše 4000, neviem, či nie aj 5 s tým. Ale to boli ešte nie také tie divotvorné oblúdy kadejaké, ako sú teraz v tej hre. Stačí ti, keď je proti tebe IS-6 alebo Defender, IS-3 s tým ešte uplácaš. Ale IS-6 a Defender, čo sú to VK-čko stovkové, to nemá šancu, to musíš ale nalepiť na bok. Jedine na close, na blízko, nalepiť sa mu na bok a tak ho ufláskaš. Normálne na diaľku ani tú čapicu neprebijem. Na tom VK-čku. Hlavne vzadu. Vyzerá to na druhú stranu, že je to voľaké zlé. Teraz si to musia už vybaviť títo hoši. Ale no tak. Ešte má aj nikde. Pozrite sa. Aby ťa stíslo. Toto je ten prípad. Beze to. Čul.
Ha, tak toto bol iný pixel, panečku. Opa. Ale do keľu. To AMX-o, to je divné naše. No ten je márny v tom AMX-e. Už prečo no? Dajú nezmysel, aby na tom zarobili a ty ako hráč si potom rob čo chceš. Sa môžeš aj pokrútiť prepáčením. Mám len 20 nábojov, granátov. To je na pytel.
No. Ako mám toto prebiť? To nemám šancu prebiť. Ani náhodou. Že už je asi koniec tomu. Nemám náboje.
Wow. Bez nábojov. Bez nábojov, no. Čo už. Presne, boj do poslednej guľky. No dobre, no. Ale tak 5 kilikov sme si dali, niečo som tam nafluskal. Dokonca top damage, no. Tak. Ideme sa pozrieť, koho tam máme. To, že nám tam vysílá. Neviem. No, á. Aránka. Pečka naša tam vysiela. Tak, ľudkovia. Ja vám pre túto chvíľku pekne ďakujem. Ideme pozrieť ku Pečke, ako sa jej tam darí. Ešte raz ďakujem, že ste tu boli. Dúfam, že vás to aspoň trošku pobavilo. Že to nebola taká katastrofa. Ja si idem niečo prichystať na jedenie a uvidím, ako mi bude večer. Takisto, všetkým pekný deň. Majte sa zatiaľ a pozdravte Péťu.